Ja husinem a tebe sa roztrhne. Tam pri našej škole je 40 a on tam išiel krásnych, neuveriteľných 120. On driftoval cez pol školy, tam bol pol školy. A ten cyklista, ty kokos úplne vyplašený, kokos porad 3 hromadky vyložil na chodník. A Šmajda vystúpi z auta a povie, že nový rekord trate! V 4. ročníku sú úplne vypečené hovada. V 3. ročníku sú spolospečené hovada. A v 2. ročníku sú vypečenci. A v 1. ročníku sú buď úplne neviniatka, alebo úplná stoka. Úplne proste Petržalka, Ghetto Pico. Na našej škole, jak je evolúcia, tak ona ide dozadu. Útorok k vám príde protidrogová kontrola. A útorok je proste totálne nízka dochádzka. Kebyže ma niekto zo strednej Nick alebo Šmajda, Super Snake Killer, tak ja mu prerežem všetky pneumatiky, ešte aj rezervnú pneumatiky. Nenávidím útorky, nenávidím štvrtky, nenávidím piatky, nenávidím nenávisť a ľudí, čo nenávidia.